Bolia vás kríže, možno sa ráno zobudíte a prvé čo cítite je stuhnutosť v spodnej časti chrbta. Alebo ste celý deň v práci, sedíte, stojíte alebo sa hýbete a večer máte pocit, ako by vás niečo neustále ťahalo alebo tlačilo v oblasti krížov. Možno ste už skúšali rôzne cviky, masáže alebo rehabilitácie. Na chvíľu sa vám uľaví, ale počase sa bolesť opäť vráti, kedy sa dokonca začne šíriť do sedacieho svalu alebo do dolnej končatiny. V tomto videu si vysvetlíme, prečo sa to deje a prečo problém často nie je iba v samotnej chrbtici. Keď človeka bolia kríže, väčšina z nás automaticky predpokladá, že problém je práve v chrbtici. Ale veľmi často je chrbtica iba miestom, kde sa problém začne prejavovať. Predstavte si to podobne ako kontrolku v aute, keď sa rozsvieti kontrolka motora, problém nemusí byť v samotnej kontrolke. A vás iba upozorňuje, že niečo v systéme nefunguje správne. A veľmi podobne funguje to aj v ľudskom tele. Bolesť v oblasti krížov môže súvisieť s tým, ako dýchame, ako stojíme, ako sa pohybujeme, ako funguje naša pánva alebo ako naše telo vytvára stabilitu. Preto sa dnes nebudeme pozerať iba na samotnú chrbticu. Budeme sa pozerať na celý systém, ktorý ju má podporovať. Aby sme pochopili, prečo kríže bolia, musíme najprv pochopiť ich úlohu. Rieková chrbtica funguje ako spojovací článok medzi hornou a dolnou časťou tela. Všetko, čo robíme počas dňa, prechádza cez túto oblasť, keď stojíme, keď chodíme, keď zdvíhame dieťa, keď športujeme, keď sedíme za počítačom. Rieková chrbtica musí neustále prenášať sily medzi trúpom a pánvou a nohami. Práve preto je tak dôležité pochopiť jednu vec. Chrbtica sama o sebe nie je navrhnutá tak, aby robila všetku stabilizačnú prácu sama. Potrebuje pomoc celého systému okolo seba. Ak túto pomoc nedostane, začne sa postupne preťažovať. Ak chrbtica nemá robiť všetku stabilizačnú prácu sama, kto jej teda pomáha? Naše telo má prírodzený stabilizačný systém. Môžeme si ho predstaviť ako svalový korzet alebo ochranný válec okolo chrbtice. Zhora ho tvorí bránica, zdola pánvové dno, vpredu brušná stena a vzadu hlboké svaly chrbta. Keď tieto svaly spolupracujú, chrbtica dostáva oporu zo všetkých strán, tlak sa rozkladá rovnomerne. Pohyb je efektívnejší a jednotlivé segmenty chrbtice nie sú zbytočne preťažované. Problém nastáva vtedy, keď tento systém nefunguje koordinovane. Vtedy začne telo hľadať náhradné riešenie. Keď človeka bolí chrbát, veľmi často si myslí, mám slabý chrbát. Logicky začne robiť viac cvikov na chrbát, viac posilňovania, viac napätia, viac snahy spevniť oblasť, ktorá ho bolí. Lenže problém môže byť úplne inde. Veľmi často totiž nevidíme slabý chrbát. Vidíme preťažený chrbát. Predstavte si zamestnanca vo firme, ktorý robí prácu za 4 kolegov. Nie je slabý, práve naopak, je preťažený. A presne tak sa môže správať aj drieková chrbtica. Ak nefunguje dobre bránica, brušná stena, pánvové dno alebo celková koordinácia stredu tela, chrbtica začne stabilizovať za všetkých ostatných. Výsledkom je zvýšené napätie, stuhnutosť, únava a neskôr bolesť. Teraz sa dostávame k veľmi dôležitej otázke. Prečo sa vôbec telo dostane do stavu, keď chrbtica začne robiť viac práce ako by mala? Odpoveď je jednoduchá. Telo sa prispôsobuje tomu, čo robíme opakovane. Nie tomu, čo urobíme raz. Nie tomu, čo urobíme raz za týždeň, ale tomu, čo robíme každý deň. Od detstva si vytvárame pohybové stratégie. Niektoré sú efektívne, niektoré menej a neskôr sa k ním pridáva spôsob sedenia, šport, pracovné zaťaženie, stres, spôsob dýchania, zranenia a operácie. Telo sa neustále snaží nájsť spôsob, ako fungovať. Problém teda nie je nesprávny pohyb, problém je pohybový stereotyp, ktorý opakujeme stovky alebo tisícekrát. Jeden z najčastejších stereotypov, ktorý pri bolestiach krížov pozorujeme, sa nazýva syndrom otvorených nožníc. Nebojte sa názvu. V skutočnosti ide o veľmi jednoduchý princíp. Predstavte si nožnice. Jedna čepeľ predstavuje rebrá, druhá čepeľ predstavuje pánvu. V ideálnom prípade sú rebra a pánva nad sebou. Telo dokáže efektívne prenášať silu. Bránica môže pracovať optimálne a chrbtica dostáva kvalitnú oporu. Pri syndróme otvorených nožníc sa však rebrá vysunú hore a pánva sa preklopí dopredu. Výsledkom je väčšie prehnutie v oblasti drieku a práve tam začína narastať mechanické preťaženie. Teraz si ukážme niečo veľmi dôležité. Syndrom otvorených nožníc nie je diagnóza, je to pohybový stereotyp. A ten môžeme nájsť úplne rozdielnych ľudí, napríklad u murára, ktorý celý deň prenáša materiál, pracuje fyzicky, je silný, ale často používa driekovú chrbticu ako hlavný stabilizátor. Podobne môžeme to vidieť aj u futbalistov. Po rokoch tréningu bývajú skrátené ohýbače bedier, pánva sa dostáva do predného,
postavenia a drieková chrbtica začína preberať viac práce. Ďalším príkladom je klasická fitness postura, veľký hrudník zatiahnuť brucho, vysadiť zadok, vyzerá to športovo, ale nie vždy to má dobrú mechaniku. Dokonca aj šípkar, ktorý sa hýbe minimálne, môže po rokoch vytvoriť podobný stereotyp. To je veľmi dôležitá myšlienka. Problém nie je konkrétny šport, ale konkrétna práca. Problém je dlhodobé opakovanie neefektívnej stabilizačnej stratégie. A nie každý človek s bolesťou krížov má otvorené nožnice, o syndrom otvorených nožníc. Existuje ešte jeden veľmi častý stereotyp, ktorý vidíme najmä u ľudí so sedavým zamestnaním. Ak sme pri syndrome otvorených nožníc ukázali človeka, ktorý je príliš otvorený a prehnutý v drieku, teraz si ukážeme opačný extrém, syndrom presýpacích hodín. Veľmi často ho uvidíme u ľudí so sedavým zamestnaním alebo u žien, ktoré sa snažia mať počas celého dňa ploché brúško. Možno to poznáte. Podvedome vtiahnete brucho, trocha sa narovnáte a snažíte sa tak fungovať celý deň. Na prvý pohľad to vyzerá ako dobré držanie tela, ale problém je, že telo vytvára neustále napätie. Brušná stena je stále stiahnutá, bránica nemá dostatok priestoru na prirodzený pohyb. Dých sa často presúva viacej hore do hrudníka. A namiesto funkčnej stability vzniká rigidita a to je veľký rozdiel. Napätie nie je stabilita. Možno sa teraz pýtate, čo má spoločné syndrom otvorených nožníc a syndrom presýpacích hodín? Na prvý pohľad vyzerajú úplne opačne, ale obidva stereotypy majú jeden spoločný problém. Narušenú spoluprácu bránice, brušnej steny a celkovo stredu tela. Práve tu vstupuje do hry bránica. Väčšina ľudí pozná bránicu iba ako hlavný dýchací sval. Je to pravda, ale bránica má ešte jednu veľmi dôležitú funkciu. Pomáha stabilizovať chrbticu. Keď sa nadýchneme, bránica sa pohybuje smerom nadol. Spolu s brušnou stenou, panvovým dnom a hlbokými svalmi chrbta vytvára prirodzenú oporu pre driekovú chrbticu. Predstavte si to ako ochranný válec okolo trupu. Keď tento systém funguje dobre, tlak sa rozkladá rovnomerne. Chrbtica dostáva podporu zo všetkých strán, jednotlivé segmenty nie sú zbytočne preťažované. Keď však bránica nepracuje efektívne, telo si začne hľadať náhradné riešenia. A veľmi často túto prácu preberajú práve povrchové svaly v oblasti krížov. Preto veľa ľudí cíti stuhnutosť, napätie alebo únavu práve v tejto oblasti. Teraz sa pozrime na to, čo sa deje, keď človek začne dýchať nesprávnym stereotypom a ako môže tento problém postupne viesť k bolesti chrbtice. Ak bránica pomáha stabilizovať chrbticu, prirodzene vzniká otázka, ako zistím, že nepracuje optimálne. Jedným z najčastejších problémov je nesprávny dýchový stereotyp. Mnohí ľudia dýchajú hlavne do hornej časti hrudníka. Pri nádychu sa zdvíhajú ramená a hrudník sa pohybuje hore. Ale dolné rebra, boky a stred tela zostávajú relatívne neaktívne. Takýto spôsob dýchania nemusí byť problém, keď potrebujeme krátkodobo reagovať na stres. Problém nastáva vtedy, keď sa z neho stane náš každodenný návyk. Bránica potom nepracuje optimálne, telo stráca časť svojej prirodzenej opory a chrbtica si začne hľadať náhradnú stabilizáciu. Veľmi často ju preberajú povrchové svaly chrbta, bedrové ohýbače, svaly okolo hrudníka alebo svaly krku. Výsledkom býva zvýšené napätie, stuhnutosť a pocit, že telo musí neustále niečo držať. Práve tu sa dostávame k tomu, prečo sa bolesť veľmi často objavuje práve v oblasti krížov. A teraz sa dostávame k miestu, ktoré býva pri bolestiach krížov preťažované najčastejšie. Voláme ho driekovo-krížový prechod. Je to oblasť, kde sa chrbtica stretáva s pánvou. Prečo je práve toto miesto také dôležité? Pretože sa tu stretávajú sily z celej hornej a dolnej polovice tela. Predstavte si dopravný úzol. Každý deň cez toto miesto prechádzajú síly. Pri chôdzi, pri sedení, pri športe, pri zdvíhaní predmetov, pri každom kroku. A ak stabilizačný systém funguje dobre, tieto sily sa rozkladajú efektívne. Ak však telo používa kompenzačné stratégie, časť tejto záťaže sa začne koncentrovať práve sem. Preto veľmi často vzniká tlak v krížoch, stuhnutosť, pocit blokády alebo opakované bolesti v tej istej oblasti. Nie preto, že by bola chrbtica automaticky slabá, ale preto, že dlhodobo nesie väčšiu záťaž, než na akú bola navrhnutá. Ak je táto oblasť tak často preťažovaná, prečo sa bolesť niekedy neobjaví iba v krížoch, ale začne sa šíriť do sediaceho svalu alebo až do nohy? Možno ste si všimli, že bolesť sa nie vždy zastaví iba v oblasti krížov. Niekedy začne smerovať do sedacieho svalu, do bedra, do stehna, do lítka alebo až do chodidla. Prečo sa to deje?
V oblasti driekovej chrbtice vystupujú nervové korene, ktoré zásobujú dolné končatiny. Keď sa v tejto oblasti objaví zvýšené mechanické zaťaženie, podráždenie alebo ochranné napätie, telo môže vysielať signály až do vzdialenejších oblastí. Preto človek nemusí cítiť iba lokálnu bolesť v oblasti krížov. Môžete cítiť pálenie, mravčenie, trepnutie, tlak alebo bolesť v priebehu celej dolnej končatiny. A teraz jedna veľmi dôležitá vec. Nie každá bolesť v nohe automaticky znamená poškodený nerv alebo vyskočenú platničku. Veľmi často sa na bolesti podieľa kombinácia mechanického preťaženia, ochranného svalového napätia a zmeneného pohybového stereotypu. Preto je vždy dôležité pozerať sa na človeka ako na celok, nie iba na jedno bolestivé miesto. Ak je problém v mechanike a v tom, ako je chrbtica zaťažovaná, potom dáva zmysel, že rôznym ľuďom pomáhajú rôzne pohybové aktivity. A možno ste si všimli, že niekomu pomáha chôdza, niekomu bicykel a niekomu plávanie. Poďme sa pozrieť prečo. Ak je problém v tom, ako je chrbtica zaťažovaná, potom dáva zmysel jedna zaujímavá vec. Možno ste si všimli, že niekomu pri bolestiach krížov pomáha chôdza, inému plávanie. A niekomu sa naopak najlepšie uľaví na bicykli. Prečo? Pretože každá chrbtica sa nachádza v trochu inom biomechanickom nastavení. Predstavte si dvoch ľudí. Obaja majú bolesti krížov. Obaja sa rozhodnú ísť na prechádzku. Prvý sa po 10 minútach cíti lepšie. Druhý sa po 10 minútach cíti horšie. Nie preto, že by chôdza bola dobrá alebo zlá, ale preto, že ich chrbtica reaguje na pohyb odlišne. Pri niektorých ľuďoch môže byť problém spojený s nadmerným záklonovým nastavením chrbtice. Typicky pri syndróme otvorených nožníc. Takýto človek už počas státia a chôdze vytvára väčší tlak v oblasti driekovo-krížového prechodu. A čím dlhšie v tomto nastavení zostáva, tým viac sa môže jeho problém zvýrazňovať. Naopak, mierny predklon môže takémuto človeku priniesť úľavu. Práve preto sa niektorí ľudia cítia lepšie pri bicyklovaní alebo keď sa oprú rukami o stehná. Neznamená to, že bicykel lieči chrbticu. Znamená to iba to, že v konkrétnej chrbtici, v konkrétnom nastavení dočasne viac vyhovuje. A presne toto môžeme pozorovať na veľmi typickom príklade staršieho človeka, ktorého možno poznáte aj zo svojho okolia. Človeka, ktorý sa počas chôdze musí pravidelne zastaviť a predkloniť, aby si od bolesti uľavil a mohol pokračovať ďalej v chôdzi. Možno ste už niekedy videli staršieho človeka, ktorý počas prechádzky náhle zastane, oprie sa rukami o stehná a mierne sa predkloní. Po pár sekundách si oddychne a pokračuje ďalej. Na prvý pohľad to môže vyzerať zvláštne, ale v skutočnosti nám jeho telo ukazuje veľmi zaujímavú informáciu. Ukazuje nám, že našlo pozíciu, v ktorej sa cíti lepšie. Predstavte si človeka so syndromom otvorených nožníc. Jeho rebrá sú vysadené hore, panva je viac preklopená dopredu a drieková chrbtica je dlhodobo preťažovaná. Keď takýto človek stojí alebo chodí, jeho chrbtica sa nachádza v nastavení, ktoré môže zvyšovať tlak v oblasti driekovo-krížového prechodu. Po určitom čase sa začne cítiť bolesť, tlak alebo únavu a potom sa stane niečo zaujímavé, predkloní sa. Tým sa zmení pozícia pánvy, zmení sa postavenie chrbtice a veľmi často sa zníži mechanické zaťaženie v oblasti, ktorá bola preťažovaná. Preto príde úľava. Toto je dôležité pochopiť. Telo nám často samo ukazuje, ktoré pozície mu vyhovujú a ktoré nie. Samozrejme, neznamená to, že každý človek s bolesťou krížov potrebuje chodiť zhrbený alebo sa neustále predkláňať. Ukazuje nám to však, že bolesť veľmi často súvisí s biomechanikou a spôsobom, akým zaťažujeme chrbticu počas dňa. A práve preto sa teraz pozrime na miesto, ktoré býva pri bolestiach krížov preťažované úplne najčastejšie a vysvetlíme si, prečo práve tam vzniká najväčší mechanický tlak. Teraz vám ukážem veľmi jednoduchý príklad, na ktorom sa dá krásne pochopiť biomechanika chrbtice. A tým je tehotenstvo. Prečo práve tehotenstvo? Pretože počas tehotenstva sa postupne mení rozloženie hmotnosti celého tela. Rastúce brúško posúva ťažisko dopredu a telo sa musí tomuto novému nastaveniu neustále prispôsobovať. Predstavte si, že by ste celý deň nosili pred sebou batoh s niekoľkými kilogramami navyše. Vaše telo by okamžite začalo hľadať spôsob, ako udržať rovnováhu. A presne to sa deje aj počas tehotenstva. Niektoré ženy začnú viac prehýbať driek, iné menia nastavenie pánvy. Niektoré začnú kompenzovať cez hrudník alebo krčnú chrbticu. Telo jednoducho hľadá spôsob,
ako zostať stabilné. A práve preto je tehotenstvo veľmi dobrým príkladom toho, že bolesť chrbtice nie je iba samotný problém samotnej chrbtice. Veľmi často ide o problém rozloženia síl, stability a koordinácie celého tela. A rovnaký princíp platí aj mimo tehotenstva. Keď sa zmení pozícia pánvy alebo rebier, alebo spôsob dýchania, mení sa aj zaťaženie chrbtice. Poďme sa teraz presunúť od teórie k praxi. Ak sú vaše kríže dlhodobo preťažené, prvým krokom nemusí byť posilňovanie. Prvým krokom môže byť vytvorenie podmienok, v ktorých si chrbtica konečne oddychne. A práve preto veľmi často používame jednoduchú pozíciu, ktorú v DNS poznáme ako pozíciu 3. mesiaca na chrbte. Prečo práve túto? Pretože nám pomáha dostať telo do pozície, v ktorej sa môže znížiť napätie v oblasti drieku. Chrbtové svaly nemusia neustále bojovať s gravitáciou. Pánva sa dostáva do pokojnejšej pozície a bránica získava lepšie podmienky pre svoju prirodzenú funkciu. Nejde o silový cvik, nejde o výkon. Nejde o to niečo tlačiť alebo zatínať. Naším cieľom je vytvoriť prostredie, v ktorom sa telo môže začať správať efektívnejšie. A úplne prvým krokom je naučiť sa v tejto pozícii správne dýchať. Teraz si ukážeme jednu veľmi dôležitú vec. Veľa ľudí si ľahne do tejto pozície, ale stále dýcha rovnakým spôsobom ako počas celého dňa. A práve preto sa pozrime na to, ako by mal vyzerať dých, ktorý pomáha vytvárať oporu pre chrbticu namiesto ďalšieho napätia. Keď sú kríže dlhodobo preťažené, veľa ľudí automaticky hľada ďalšie cviky na posilňovanie chrbta. Niekedy však telo nepotrebuje viac síly. Niekedy potrebuje vytvoriť podmienky, ktorých môže konečne prestať neustále kompenzovať. Práve preto často používame pozíciu 3. mesiaca na chrbte. Na prvý pohľad vyzerá veľmi jednoducho a práve v tom je jej sila. Keď si ľahneme na chrbát a pokrčíme nohy, chrbtové svaly už nemusia neustále bojovať s gravitáciou ako pri statí alebo sedení. Pánva sa dostáva do pokojnejšej pozície, bedrové ohýbače sa môžu uvoľniť. A bránica získava lepšie podmienky pre svoju prácu. Veľa ľudí už po niekoľkých minútach cíti, že tlak v oblasti krížov začína postupne ustupovať. Samozrejme, samotná poloha ešte nie je riešením problému. Je to však veľmi dobrý začiatok a práve v tejto pozícii môžeme začať pracovať s tým, čo sme si vysvetľovali počas celého videa, s dýchom, ktorý pomáha vytvoriť oporu pre chrbticu namiesto ďalšieho napätia. Tu sa dostávame k jednej z najčastejších chýb, ktorú pri tomto cvičení vidíme. Človek si ľahne do správnej pozície, má pokrčené nohy, má správne nastavenú hlavu, ale stále dýcha rovnakým spôsobom, akým dýchal celý deň. Ramena sa zdvíhajú, vzduch smeruje hlavne do hornej časti hrudníka a stred tela zostáva prakticky neaktívny. Preto sa snažíme naučiť telo niečo trochu iné. Skúste si položiť ruky na dolné rebrá alebo na spodnú časť brucha. Pri nádychu sa nesnažte vytlačiť brucho silou von. Nesnažte sa ani zdvíhať hrudník čo najvyššie. Skôr si predstavte, že sa dých jemne rozlieva do priestoru pod vašimi rukami. Do spodnej časti hrudníka, do bokov, do oblasti brucha. Nejde o veľký nádych, nejde o výkon. Ide o to, aby sa do práce postupne zapojila bránica spôsobom, na aký bola navrhnutá. Mnohí ľudia prvýkrát zistia, že počas bežného dňa túto oblasť takmer vôbec nepoužívajú. A práve preto môže byť už samotná zmena dýchového stereotypu veľmi príjemným krokom k úľave. Lenže ani tu to nekončí. Veľa ľudí sa po zvládnutí lokalizovaného dýchania okamžite snaží aktivovať stred tela a práve vtedy začne robiť ďalšie veľmi časté chyby. Keď zvládneme pokojné lokalizované dýchanie, môžeme prejsť k ďalšiemu kroku. A tým je vytvorenie prirodzenej opory pre chrbticu. Možno ste už niekedy počuli pojem vnútrobrušný tlak. Nenechajte sa však vystrašiť odborným názvom. V skutočnosti ide o niečo veľmi prirodzené. Predstavte si balón alebo valec vo vnútri trupu. Keď sa bránica pohne smerom nadol, ostatné svaly spolupracujú, vytvára sa jemná opora okolo chrbtice. Nie iba spredu, nie iba zo strán, ale zo všetkých smerov. Práve preto sa pri správnej aktivácii nesnažíme zaťahovať brucho na maximum. Nesnažíme sa ani vytvoriť six-pack a nesnažíme sa ani zadržiavať dých. Naším cieľom je vytvoriť stabilitu bez zbytočného napätia. Keď sa to podarí, chrbtica už nemusí robiť všetku prácu sama. A práve preto mnoho ľudí prvýkrát cíti, že sa ich kríže počas cvičenia paradoxne začínajú uvoľňovať, namiesto toho, aby sa ešte viac sťahovali. Lenže práve tu vzniká ďalší problém. Veľa ľudí sa snaží vytvoriť stabilitu nesprávnym spôsobom a robí chyby,
ktoré môžu celý efekt úplne pokaziť. Práve v tejto fáze robí väčšina ľudí najviac chýb. A je to úplne pochopiteľné. Celý život sme totiž počúvali, že silný stred tela znamená zatiahnuť brucho a spevniť sa a vydržať. Lenže telo funguje trocha inak. Prvou častou chybou je veľká medzera pod triekom. Človek síce leží na chrbte, ale rebra zostávajú vysadené hore, pánva je v prednom postavení a driek sa stále nachádza v pozícii, ktorá ho dlhodobo preťažuje. Druhou častou chybou je presný opak. Ľudia sa snažia zatlačiť kríže čo najsilnejšie do podložky. Podsadia pánvu, zatunú brucho a vytvoria veľké napätie. Problém je, že stabilita nevzniká silou, vzniká koordináciou svalov. Treťou častou chybou je snaha vytvoriť oporu pomocou priameho brušného svalu, teda svalu, ktorý poznáme ako sixpack, a brucho zatneme. Dých sa obmedzí a telo začne byť rigidné, tuhé. Navonok to môže vyzerať silno, ale chrbtica často stále nedostáva oporu, ktorú potrebuje. A štvrtou veľmi častou chybou je dýchanie iba do hornej časti hrudníka. Bránica sa pohybuje minimálne. Ramena sa dvíhajú a telo sa opäť vracia k stereotypu, ktorý sme si vysvetľovali na začiatku videa. Preto sa pri cvičení nesnažíme vytvárať čo najväčšie napätie. Snažíme sa vytvoriť čo najlepšiu spoluprácu medzi branicou, brušnou stenou, pánvovým dnom a chrbticou. A práve v tom je veľký rozdiel medzi akútnou a chronickou bolesťou, pretože pri každej z nich telo reaguje trochu iným spôsobom. Na záver je veľmi dôležité pochopiť ešte jednu vec. Nie každá bolesť chrbtice znamená to isté. Akútna bolesť a chronická bolesť sú dva rozdielne stavy. Pri akútnej bolesti nám telo vysiela často varovný signál. Hovorí nám, pozor, niečo sa deje, spomal, zastav sa, chráň túto oblasť. V tejto fáze sa veľmi často objaví ochranné napätie svalov, obmedzenie pohybu alebo výraznejšia citlivosť. Úlohou akútnej bolesti je upozorniť nás. Chronická bolesť funguje trochu inak. Pri nej už často nehovoríme iba o samotnom bolestivom mieste. Hovoríme o tom, že telo si počas mesiacov alebo rokov vytvorilo určitý stereotyp, určitý spôsob stabilizácie, určitý spôsob pohybu, určitý spôsob ochrany a práve preto sa môže bolesť stále vrácať. Aj keď sa človek krátkodobo cíti lepšie, aj keď absolvuje masáž, aj keď si na chvíľu oddychne. Problém totiž nemusí byť iba v bolesti samotnej. Problém môže byť v tom, ako telo funguje každý deň. A práve preto je pri chronických bolestiach také dôležité nepozerať sa iba na miesto bolesti, ale na celý systém, ktorý sme si dnes vysvetlili. Ak by ste si z dnešného videa mali zapamätať iba jednu jedinú myšlienku, bola by to práve táto. Kríže často nebolia preto, že sú slabé, kríže často bolia preto, že stabilizujú za systém, ktorý nefunguje koordinovane. Počas dnešného videa sme si ukázali, že problém nemusí začínať v samotnej chrbtici. Môže súvisieť s tým, ako dýchame, ako stojíme, ako sa pohybujeme, ako funguje naša pánva, ako funguje náš stred tela. Aj keď tieto časti nepracujú spolu, chrbtica začne robiť viac práce, než by mala. Výsledkom býva stuhnutosť, únava, preťaženie a neskôr aj bolesť. Dobrá správa je, že telo sa dokáže učiť. Rovnako ako sa naučil určitý stereotyp, môže sa naučiť aj nový a práve preto má zmysel pracovať na dýchu, stabilite a kvalite pohybu skôr, než silou bojovať proti bolesti. Ak ste sa v dnešnom videu našli, chcem vám povedať dôležitú vec. Nesnažte sa hľadať ďalší zázračný cvik. Snažte sa pochopiť, ako vaše telo funguje. Práve pochopenie býva často prvým krokom k dlhodobej zmene. Ak vás bolesti chrbtice trápia dlhodobo, alebo si nie ste istí, kde je váš problém, môžete využiť našu online diagnostiku. Ak chcete pracovať systematicky na dýchaní, stabilite pánvovom dne, držaní tela a pohybových stereotypoch, môžete sa pridať do Deva Premium. Ak vám video pomohlo, budeme radi za komentár, zdieľanie alebo otázku pod videom. Ďakujeme, že ste si našli čas a verím, že teraz rozumiete svojej chrbtici o niečo lepšie než pred začiatkom tohto videa. Pamätajte, cieľom nie je iba odstrániť bolesť, cieľom je pochopiť, prečo vznikla. A ak si chcete ihneď vyskúšať zacvičiť túto rutinu na kríže, kliknite na video vedľa.